No a my si ďalej povieme ešte niečo o tom, ako je to s galériami. No a stretneme pána Kotusa a uvidíme, že to ono to predajom nekončí. Dobrý deň. Dobrý deň, pán. Takže povieme si o tom, ako je to vlastne s tým, že ľudia si už naozaj kúpia jednotlivé veci u vás a ako môžu ďalej využívať možnosti, ktoré ponúka Prolajka. Tak my sa snažíme, aby to predajom fotoaparátu a príslušenstva nekončilo, ale snažíme sa vytvárať, ja si pomôžem zase anglickým názvom, takzvaný social store. Obchod, ktorý má také širšie aj sociálne vlastne aktivity a snažíme sa vytvárať komunitu s tými našimi zákazníkmi. To znamená, že tým predajom to nekončí, ale snažíme sa ich aj posunúť v tom koničku nádhernom vo fotografii. A to znamená, že ponúkame im rôzne fotovýlety, workshopy so špecialistami, kurzy, ponúkame im výstavy, vernisáže, diskusie s autormi zaujímavými. A takisto máme pre nich vlastne ďalšiu stránku online, ktorá popri prolaika.sk, popri obchode beží, a to je fotoma.sk. A je to fotoportál s krásnou galériou, s fotografiami, kde môžu hrať a súťažiť títo naši zákazníci o zaujímavé ceny, kde môžu len tak četovať o fotografiách, môžu sa pýtať vo fóre, môžu si tam prečítať novinky, články, recenzie, cestopisy, rôzne rozhovory s fotografmi. Takže snažíme sa teda starať aj o nich aj na tej internetovej báze, ale veľmi si ceníme aj ten osobný kontakt. Takže ich radi privítame aj tu, aj vedľa v kaviarni s galériou. A takisto ich stretávame aj na workshopoch, na výletoch. Takže snažíme sa to zobrať takýmto komplexným spôsobom. No všimol som si hlavne tú kaviareň, pretože tam jednak je dobrá káva, ale zároveň je tam aj naozajstná galéria, takže môžem sa pozrieť. Hlavne na poschodí som videl množstvo fotografií. Keby ste nám mohli povedať, ako je to s otváracími hodinami tej kaviarne? Zrejme je to viacej ako samotné predajne pro lajka. Áno, beží to zvyčajne od 8 hodiny ráno do 10 alebo 11 hodiny večer. Tie hodiny cez víkend sú sezónne aj pozmenené, takže dá sa to ale vidieť zase na stránke www.galerirestaurant.sk, takže tam sú stále aktualizované tieto údaje. Majú ľudia záujem o galérie? Radi si pozerajú takéto klasické fotky s takýmto klasickým spôsobom? Áno, ja musím povedať, že tá kombinácia kaviarne alebo reštaurácie s galériou sa nám ukázala ako veľmi efektívna, pretože keď si vnímame štatistiku napríklad štandardnej galérie niekde aj v centre Bratislavy, tak je to pár ľudí za deň, ktorí tam zablúdia a prípadne zaplatia vstupné. U nás sa napríklad na dennú menu vystrieda 300-400 ľudí, takže už len tento kvantum ľudí, ktorí tam prídu a navštívia túto reštauráciu a kaviareň, vlastne vidí tieto fotografie. Takže z našej strany je to ešte efektívnejšie, ako vystaviť svoje fotky v galérii a človek si môže sadnúť, posedieť, popozerať v kľude, porozprávať. Takže máme tam aj veľké televízie, takže často aj premietame, diskutujeme s autormi a tak. No všimol som si naozaj tu niektoré kúsky, hlavne teda z toho second hand, sú tu také zaujímavé, že človek by to chcel vlastniť už len za to, že to veľmi dobre vyzerá. Je o takéto veci staršie, z takého staršieho dizajnu záujem? Áno, áno. Poznáme sa my chlapi, sme trošku taký technicky založení, radi máme tie kovové otáčajúce sa mechanické časti, takže niektorí si kupujú tieto fotoaparáty aj iba z nostalgie, ale v dnešnej módnej vlne retro alebo tzv. Hipsterskej vlne, tak ľudia často aj nakúpia takéto fotoaparáty a objavujú v nich to čaro nedokonalosti trošku. Ten film nie je tak dokonalý, hladký ako digitál, ale dnes práve ľudia naspäť tomu prichádzajú na chuť a začína to byť moderné, dokonca aj v modnej fotografii sa viacerí modní fotografie vracajú k filmu, takže aj toto chceme ponúknuť. Samozrejme, máme aj teda ten komisionálny a bazárový predaj. No všimol som si zasa z tej druhej strany, že sú tu také novšie veci. Ako vidíte takéto, dá sa povedať, také nové prírastky? My sme prednedávnom písali aj na Fotome článok o tendenciách v zobrazovacích prostriedkoch. Aj jedna z tých tendencií bola práve akčné a 360 stupňové kamery, ktoré zachytávajú tú virtualitu takzvanú, alebo virtuálnu realitu, a snažíme sa na ne reagovať. Takže máme v ponuke samozrejme aj tieto akčné kamery, aj tie netradičné pohľady z táčej perspektívy, takže ponúkame samozrejme aj tieto dróny a prostriedky, ktoré nám umožňujú snímať z rôznych netradičných pohľadov. Myslíte si, že tá virtuálna realita by mohla nahradiť trebárs takú tú galériu, ako máte vedľa v tej kaviarni? Je to podobný zážitok?
Ja si myslím, že skôr ide o to sprostredkovanie nejakého exotického zážitku tým pozorovateľom, ale zároveň si myslím aj to, že vidieť vytlačenú fotografiu vo veľkom formáte a nemusieť pozerať do elektronického média alebo do nejakých okuliarov, je takisto sám o sebe zážitok. A keď vám k tomu rozvoniava aj dobrá káva, tak si myslím, že človek častokrát ani viac nepotrebuje.